Dobrý deň, pane, máte vybraté? Áno, áno. Nepotrebujete papierik, bude to trošku veľa. Je to v pohode? V pohode, mám prax, pane, nech sa páči, počúvam. Takže na pitie rád začínam kapučínkom, ale vás poprosím s osenným mliekom a nejakým karamelovým sirupom. Potom by som vás poprosil ešte do toho nejakú čučoriedku a levanduľa limonáda. Potom grepová šťava, viete čo, môžete mi dať mix, ale vás poprosím takže 2 deci pomarančovej a deci grepovej, áno, je to v pohode. Smoothie ešte potom za jedlom, lebo potom sa ešte jedlo, PBS a raštené maslo. A few moments later. Tak, to je v poriadku. A na jedlo vás poprosím potom ten avokádový toast, lenže to avokádo prosím nech není smešť, ale že je normálne iba nakrájané pekne na platky ako v tom fetovom avokádovom toaste. A ešte aj losos si pridám. A viete čo, to bude asi všetko. Jasné, pane, všetko prinesiem. Nech sa páči vaše espresso, pane. A zvyšok? Hlavne som nemal espresso, ale cappuccino s osenným mliekom. Jak je možné, že toto, ako nezoberete si papierik, ale budete tvrdiť, jasné, mám prax, všetko ja si zapamätám, ale príde jeden najršejší zákazník a už máte problém. Jak si toto môžete dovoliť, mi vysvetlíte? To není normálne, to ja už nikdy v živote neprídem.